úvodom informatívneho vysielania želáme vám nerušené sledovanie. Sú teda toto správy pre 20. máj roku 2020. Prezident Srbska Aleksandar Vučić vyhlásil dnes, že už na konci roka možno znovu očakávať zvýšenie platov vo verejnom úseku zdravotným a sociálnym pracovníkom a iným. Idea, na ktorej pracujeme a skončíme o 2 týždne, sú dodatočné opatrenia pre firmy a podniky pre zamestnávanie po epidémii, povedal Vučić. On bol v Prokupli pozrieť si priebeh prác na rekonštrukcii zdravotného centra v tom meste. Od piatka 22. mája pre vstup do Srbska nebude viac potrebný negatívny test ani osobitné povolenie domácim a zahraničným občanom na odporúčanie krízového štábu. Výplata 100 eur na účty okolo 160 tisíc občanov, ktorí prijímajú peňažnú sociálnu pomoc, začína zajtra a od 25. mája výplata sa začne pre všetkých občanov, ktorí sa prihlásili. Posledná lehota pre prihlásenie je 5. júna. Po zasadnutí s prezidentom Srbska Aleksandrom Vučićom patriarcha srbský Irinej vyhlásil, že sa presne dá vidieť, čo sa skrýva v pláne Mila Đukanoviča, a to je, aby v Čiernej hore nebolo viac srbskej pravoslávnej cirkvi ani srbského národa, a apeloval na neho, aby si porozmýšľal o svojich skutkoch. V Srbsku je za posledných 24 hodín potvrdených 100 nových prípadov nakazených koronavírusom a jedna osoba prehrala boj s týmto vírusom. V našej krajine je úhrne 10 833 pozitívnych na vírus korona. Počas nečasu, ktorý zasiahol včera večer a v noci juhozápadné, ústredné a východné časti Srbska, keď silný vietor sprevádzal lejak a krupobytie, vypálených bolo 744 protiľadovcových rakiet. Na území Staropazovskej obce v noci a v priebehu dňa napršalo v priemere 16 litrov dažďu na meter štvorcový a našťastie nebolo prehánok. Sprošky sú vítané pre obilniny zasiaté v jeseň, ale aj na jar, zohľadom na to, že sa nový výrobný cyklus v poľnohospodárstve začal s deficitárnymi zásobami zimnej vlahy. 20. máj Organizácia spojených národov vyhlásila za Svetový deň včiel a slávi sa už druhýkrát. Včely ako jeden z najvýznamnejších opeľovačov majú v prírode nezastupiteľné miesto, hrajú významnú rolu pri tvorbe potravín, zabezpečení dostatku živín, sú nezastupiteľnou súčasťou trvalo udržateľného poľnohospodárstva, ochranne biodiverzity, prispievajú k zdravotnému životnému prostrediu a zdraviu obyvateľstva. Žiaľ, v posledných rokoch počet včiel a včelstiev značne ubúda, sú ohrozené zvyšujúcim sa počtom množstvou rôznych prevažne človekom zapríčinených hrozieb. Preto je veľmi dôležité zvýšenie povedomia verejnosti o význame a nenahraditeľnosti včiel, ich ochrane a ochrane ich biotypov. Zajtra prevažne slnečno, vo väčšine miest aj veterno s miernym až silným severným a severozápadným vetrom, miestami možný aj dážď. Väčšie spršky sa očakávajú v prvej časti dňa. Vo večerných hodinách spršky prestanú a v noci sa očakáva vyjasnenie. Teplota v rozpečí ráno 8 až 16 a najvyššia denná 15 až 21 stupňov Celzia. A na dnešné správy toľko vám. Ďakujem za pozornosť.